Drahí bratia, na úvod si spomínam na jednu situáciu, ktorá nastala, keď som si išiel plniť jeden zo svojich snov. Mám viacero snov a viacero miest, vecí, situácií, ktoré by som rád zažil. Na jeden z týchto mojich snov bolo navštíviť Andoru. Raz som bol s mojim otcom na takom tripe, asi 3-týždňovom, že sme jazdili autom po hodne veľkom kuse Európy, no nie po celej teda, ale nejaké Taliansko, Francúzsko, Španielsko, Portugalsko, Švajčiarsko, Rakúsko, Nemecko. Tak sme sa nejako vracali a na každom mieste sme boli nejaký čas, mali sme presný itinerár, veci, ktoré chceme vidieť, lebo nie všetko sa samozrejme dalo vidieť. No a samozrejme, počas toho dňa sme mali vždy nejaké 2 destinácie, kde sme chceli stráviť čas, pretože na to, aby sme sa mohli presúvať, tak sme tam mohli tráviť len určitý čas. Takže sme mali presne vyhliadnuté veci, ktoré chceme. No jedna z tých vecí, ktorá bola taká, po ktorej som teda túžil, tak bolo navštíviť Andoru, vstúpiť do nej. Vieme, že to je štát na hraniciach Francúzska, Španielska v Pyreneách, veľmi vysoko, 3000 metrov nad morom vo výške. Chcel som si tam kúpiť vlajku. Chcel som tú vlajku položiť na zem, lebo som mal také obdobie, že som zbieral vlajky. A potom s tou vlajkou, s ktorou som sa dotkol tej zeme, pretože ja mám rád dotýkať sa rôznych vecí na rôznych miestach. Som taký dotykový. Tak potom som si tú vlajku donesol domov a vystavil som si ju. A tak som tie vlajky menil vo svojej izbe, pretože som ich mal viaceré. V podstate na tú Andoru sme mali nejaké 3 hodiny, no a toto bol môj cieľ, byť tam, vidieť to, kúpiť vlajku, dotknúť sa zeme. Ešte bola taká situácia, ktorá tomu predchádzala deň predtým, a to je, že sme boli večer, mali sme taký dosť plný deň, mali sme tuším vidieť Miláno v ten deň a ešte niečo, tuším Turín. A teraz sme sa nachádzali niekde pri Monaku a už bolo asi 7 hodín večer. No mali sme tam niekde prenocovať, ale to by nám úplne nepasovalo do toho celého plánu. Tak sme sa rozhodli, že pôjdeme ešte tých 700 kilometrov ďalej počas noci, aby sme k tej Andore teda došli. Lebo na ďalší deň sme mali v pláne Barcelónu a to by úplne sme nestíhali. No tak sme hnali tých 700 kilometrov, došli sme k tým hraniciam, bo pod tie hranice asi o 3:00 v noci strhla sa strašná búrka. Že som bol hrozne naštvaný v ten večer, tam boli rôzne situácie. Tak teraz sme sa prespali nejaké 3 hodiny. Na ráno, keď sme vstali, tak všade bolo úplne zatiahnuté a došli sme k hraniciam tej Andory, čo bol kúsok odtiaľ, kde sme spali. No a tí, ktorí boli so mnou, tak jeden z nich hovorí, ešte Michal, ale to sa fakt neoplatí do tej Andory ísť. Pretože to je kraj, ktorý je vo vrchoch, nič tam neuvidíme, tam v podstate nič iné nie je, žiadne hory, žiaden výhľad. Na mňa to fakt vytočilo v tej chvíli, takže to nemyslíte vážne. Tak sa sem ženeme celú noc 700 kilometrov, predtým sme spravili cez 1000 kilometrov. Dojdeme na miesto, ktoré mám na dosiahnutie ruky. Jeden z mojich snov, a my sa teraz otočíme a pôjdeme do Barcelony. A ja hovorím, vysaďte ma tu a ja tam skrátka idem. No tak videli, že nepustím, no tak sme išli ďalej. Hranica Andory bola od toho miesta, kde sme sa rozhodovali asi tak 5 kilometrov. Možno ani nie. Došli sme na tú hranicu. Prešli sme cez ňu. No do tej Andory, keďže to je hornatý kraj, veľmi hornatý, tak tam bola len jedna prístupová cesta. Ona bola v takom kvázi jak kaňone. Plus minus. No jak sme k nej došli, tak tá búrka spôsobila, že celú tú cestu zatarasili obrovské skaly. Ale skaly také, že vysoké asi takto, možno ešte viacej. Skrátka, tady sa nedalo prejsť. A nám tí miestni niečo tam hovorili, nejak sme ich pochopili, že skrátka, nedalo sa. Tak som vtedy pochopil, že tak nič. Tak sa to asi nedá. Tak sme uvedeli obchod, ktorý bol tam na hraniciach. Tak hovorili, že ideme tam. Tak sme tam išli. A tak sme tam v tom obchode strávili asi hodinu. No, sme sa motali. Už som sa zmieril som sa s tým, že tam nepôjdem. Za hodinu sme z toho obchodu vyšli. A čo sme zistili? Že cesta bola odprataná. Neviem, akým zázrakom to spravili, jak tam dotiahli tie stroje, jak tie skaly podsúvali na bok. Na Slovensku by to trvalo asi tak 3 mesiace. Prepáč, že prerušujem túto kázeň, túto prednášku.
Toto není komerčná reklama, mám pre teba pár dôležitých oznamov. Táto prednáška bola vyslovená na otvorenom stretnutí spoločenstva Via Pro Viris, ktoré voláme Chlapský večer. Stretávame sa už od roku 2018 pravidelne, vždy jedenkrát za mesiac, tretí piatok v mesiaci, okrem letných prázdnin. Toto stretnutie je otvorené preto, aby si tam mohol prísť aj ty. Takže ak máš potrebu, že by si chcel stretnúť normálnych, zdravých chlapov, ktorí budú vedieť pochopiť tvoje problémy, ktoré žiješ, tvoje ťažkosti, tvoje situácie, ktoré dennodenne zažíváš a potrebuješ sa s niekým pozdieľať, porozprávať, tak toto je čas pre teba. Môžeš prísť a môžeš tu s nami stráviť čas. Keby si potreboval viac informácií, tak mi napíš na viaproviris@proton.mail. Teraz naspäť do prednášky. Plus minus, ešte by muselo byť milión výberových konaní a tie konania by museli byť samozrejme pravdepodobne zajednané nejakým konkrétnym ľuďom, no asi, to je jedno. Tam to bolo do hodiny. A tak nakoniec sme fakt do tej Andory vošli. To miesto, kam sme mali prísť, bolo tesne za tým kanionom, čiže asi 2 kilometre. Sme sa spustili cestou dole. A jak sme tam došli, tak sa otvorilo nebo. Rozohnali sa mraky. A bolo tam nádherné slnko. Prečo to hovorím? Pretože to vytúžené miesto, ktoré nakoniec som aj uvidel, aj som sa ho dotkol, aj som si tú vlajku tam kúpil, aj som mu položil na tú andorskú zem, aj som si ju doniesol domov, mám ju tam v izbe. Tak to miesto bolo úplne že na dosiahnutie ruky. Ale stačilo pár šutrov, ktoré boli na ceste, alebo búrka, ktorá bola v okolí, čiže nejaká prekážka a vec, ktorú máš úplne že na dosiahnutie ruky, zrazu po nej siahnuť nemôžeš. Hovorím to kvôli tomu, lebo veľmi veľa dobrých vecí, ktoré majú posúvať náš život, tak paradoxne častokrát sú na dosiahnutie ruky. Môžeme mať pocit, že oni sú od nás príliš vzdialené, ale niekedy sú tak blízko, že ich vlastne nevidíme. Ale stačí pár prekážok v toku lásky, v raste na sebe, že nám tie prekážky zabránia ísť ďalej. Ja by som dneska spomenul len pár tých prekážok, ich je samozrejme mnoho viacej a nebudem ich hovoriť úplne náhodne, ale chcel by som, že budem sa na chvíľočku a potom teda aj na skupinkách zamysleli nad osobou svätého Františka z Assisi. Predpokladám, že počas tohto roka sa k tejto osobnosti, tomuto svetcovi ešte vrátime viacejkrát. Ja to hovoríme v kontexte teda svätého roku, ktorý pápež vyhlásil v súvislosti so svätým Františkom a s jeho 800 ročnicou jeho úmrtia. Hovorím to aj v kontexte toho, že za pár týždňov sa chystáme na púť práve do Assisi navštíviť a modliť sa pri tomto svetcovi. A preto by som chcel spomenúť niekoľko vecí, ktoré s jeho životom súvisia, pretože môžeme mať o ňom veľmi skreslený pohľad. Veľakrát nám tento svetec môže pôsobiť a byť vykreslovaný aj rôznymi svetopiscami, aj tradíciou cirkvi. Veľmi jemné, sladko, mäkko, až tak by som povedal tak chrumkavo, že to človeka môže v určitom momente jeho životnej cesty aj etapy odradiť. Ale František taký nebol. To boli obrazy, ktoré boli vytvorené o ňom. Ale to bol chlap, ktorý bol úplne iný. Keď pôjdeme postupne, veľmi krátko, tak vôbec ten prvý moment, kedy sa František rodí, jeho otec je Pietro di Bernardone, jeho matka Giovanna. No a keď sa chlapec narodil, tak oni mu dali meno Ján. Ale po krátkom čase, keď sa otec vrátil z cesty z Francúzska, tak zmenil meno svojmu synovi na Francesco, čiže v preklade to znamená malý Francúz, alebo Francúzik. Prečo to ten otec urobil? To bol prvý moment, ktorý sa hlboko musel vriť do života tohto chlapca. Otec mu mení meno. Kto nám mení meno? Ak v našom živote sa mení meno, kto ho mení? Duch Svätý. Pán ho mení. V Biblii je jasne napísané, ak sa mení meno, tak to robí Boh. Robí to vo výnimočných prípadoch.
Mení meno prečo? Pretože mení poslanie toho človeka. Meno súvisí s našou identitou, s tým, kým my sme, s tým, kým som sám pred sebou, s tým, či som vysporiadaný sám so sebou, či viem, čo v mojom živote chcem, aké mám ciele, aký je môj zmysel. Ak sa mení meno, tak biblicky to znamená, že ako keby sa menila moja identita a v zmysle poslania. Čiže to, kam smeruje môj život. Toto neurobil Boh. Urobil to človek. Ovplyvnil celý život svojho syna. Hovorím to v kontexte tom, že tým otcom nie je len Pietro di Bernardone, ale kto? Kto ovplyvňuje životy svojich synov? Kto ovplyvňuje životy druhých ľudí, s ktorými sa stretáva? Kto ovplyvňuje svoju ženu, svojich spolubratov? My. Ja. Ja sa veľakrát staviam do roli Boha a myslím si, že to robím v tom najlepšom záujme pre druhého. Veľmi častokrát, keď sa stavíme do roli Boha, robíme to v koho záujme. Dneska sme nejaký zaspatí. V koho záujme to robíme? V Božom? Veľmi častokrát to robíme vo vlastnom záujme. Čo projektujeme na druhého človeka? Svoje ciele, zámery, očakávania. Ja som už viacejkrát spomínal, že téma očakávaní to je hlboká, brutálna téma. Pretože už na inom mieste som spomínal, že to je téma, ktorá sa veľmi silno spája s krízou stredného veku, psychologicky poňaté. To znamená, že človek v strednom veku, ktorý prichádza do krízy, potrebuje sa s čím hlavne vysporiadať? S očakávaniami, ktoré má na neho okolie, s očakávaniami, ktoré má od druhých a s očakávaniami, ktoré má sám od seba. Veľmi častokrát sú to očakávania absolútne nereálne. Niekedy môžu byť reálne, ale koľko našich očakávaní je nereálnych? Koľko v našich očakávaniach je projekcií našich vlastných prianí? Koľkokrát vchádzame do nekontrolovateľného hnevu alebo vnútorného nepokojného rozpoloženia preto, že druhý nerobí to, čo robím ja, alebo si nemyslí to, čo si myslím ja, alebo keď mu to aj hovorím, aj mu to dávam najavo, čo si myslím, tak on si ide aj tak vlastnou cestou. Ale koľkokrát som v tom len ja? Koľkokrát sa zamýšľam nad tým, že čo naozaj potrebuje môj blížny, môj spolubrat, moja žena, moje deti? Aké sú naozaj ich najhlbšie vnútorné túžby? Možno ich túžby sa nebudú zhodovať s mojimi túžbami a možno dokonca nie sú ani správnymi túžbami, ale koľkokrát direktívnym spôsobom presadzujem svoje vlastné túžby a koľkokrát direktívnym spôsobom, veľakrát násilným, tým, že do krvi obhajujem svoju pravdu, prejavujem svoj názor, ktorý si myslím, že je najlepší názor pre svojho druhého. Otec zmenil Františkovi meno. To meno nakoniec bolo očistené a povedal by som, že dozreté. František dozrel. Ale stálo ho to určite veľmi veľa síl. Teraz to nehovorím v kontexte tom, aby sme sa zle cítili, alebo v kontexte rodičov, ktorí ovplyvnili životy svojich detí, nielen pozitívne, ale negatívne. Lebo to je život. Dávame druhým ľuďom to, čo sami máme. Ale hovorím to práve kvôli tomu, aby sme mohli rásť. Aby sme vnímali tiež naše rany a veci, ktorými sme boli ovplyvnení, ale zároveň, aby sme vnímali to, ako pôsobíme na druhých. Nehovorím to kvôli tomu, aby sme sa donekonečne obviňovali tým, čo sme porobili vzhľadom na našu rodinu alebo našich blízkych. Hovorím to kvôli tomu, že Pán nám dáva tento kairos, čiže svätý čas, ktorý je kedy? Tu a teraz. Ktorý nebol ani včera a nebude ani zajtra. Je v tomto momente, kedy ja vstupujem do stvoriteľského Božieho diela a rozhodujem sa, či budem spolupracovať s jeho vôľou alebo nie. Nie tým, čo bolo, nie tým, čo bude, ale tým, čo je teraz. Teraz sa môžem rozhodnúť, aby Duch Svätý pôsobil v mojom srdci. Teraz sa môžem rozhodnúť, aby mi pomáhal uvidieť moje vlastné očakávania. Či tie očakávania sú naozaj reálne, či moje cieľe sú naozaj reálne a či príliš netlačím na seba, či na druhých. Pretože
zmena mena, postavenie sa do roli Boha v živote Františka spôsobilo, že ten chlapec, potom mladý muž, išiel za nereálnymi snami a nereálnymi cieľmi. Až Pán musel vstúpiť do jeho situácie. Veľakrát to potom deje bolestnou cestou. Tá druhá vec bola, ktorá ho veľmi vlastne ovplyvnila už od samého začiatku. Čiže túžba a projekcia Otca, aby bol niekým pred svetom, aby niečo vonkajšie dosiahol. Po čom túžil svätý František? Predtým ešte, keď bol malým Františkom, alebo tam mladým Františkom, túžil stať sa rytierom. Prečo sa túžil stať rytierom? Oni boli mešťaci, ale neboli šlachtici. Prečo sa túžil stať šlachticom? Lebo chcel zvýšiť svoju vlastnú hodnotu. Pretože v identite, v zmene mena, ktoré nosil vo svojom srdci, nosil, že hodnotu si musím zaslúžiť. Musím si ju získať. Musím si ju kúpiť. Musím si ju vybojovať. Aký prostriedok použil na získanie svojho cieľa? Vstup do vojny. V tom čase vojna bola prostriedkom, a nielen v tom čase, ale vždy je nástrojom zla a nástrojom získania cieľov, ktoré získať takýmto spôsobom nemáme. To znamená, vstúpil do vojny, ktorá sa odohrávala vnútri v Asisi, do mešťackej a šlachtickej vojny, práve preto, aby získal túto hodnosť. A neišlo o tú hodnosť, ale aby získal hodnotu sám pred sebou. On tú hodnotu neskôr získal, ale získal ju bezpodmienečnej láske Boha. Vtedy, keď pochopil, že lásku si nemusíme zaslúžiť. Láska nám je daná. Láske potrebujeme uveriť, nie si ju zaslúžiť. Ak do nekonečna budem žiť tým, že lásku si mám zaslúžiť, nikdy jej neuverím. Ak uverím v bezpodmienečnú lásku Boha, čo nie je jednoduché, lebo má ovplyvňuje veľmi veľa vecí z mojej minulosti, ale ak sa to potom vznesiem ako vták, ak zatúžim potom, ak sa za to budem modliť, ak budem demaskovať pred Bohom svoje najskrytejšie túžby, svoje najskrytejšie potreby, tak Pán ma bude svojím duchom prežarovať. Použitie cieľa a použitie prostriedkov, to je ďalšia otázka, ktorú nám dnes František prináša. Aké prostriedky používam na dosiahnutie svojich cieľov? Či prostriedky, ktoré používam, sú naozaj prostriedkami, ktoré budujú moju rodinu? Komunikačné prostriedky. To je brutálna oblasť. Ja sa čím ďalej tým viacej presvedčujem, že veľmi veľa vecí, napríklad v rodinných a tých blízkych vzťahoch, to sú veci komunikácie. Veľa ľudí môže byť aj presvedčených, že my komunikujeme správne, ale nakoniec zistíme, že nekomunikujeme správnym spôsobom. Ide o formu, ktorou vec podávame. Nejde len o obsah. My na to, aby sme mohli riešiť obsah, čiže to, čo mi druhý chce odkomunikovať, tak najprv potrebujeme riešiť formu, akou ten obsah podávame. Pretože ľudia sa potom už väčšinou zamerajú len na obsah. Čo robia s obsahom, hlavne keď je kritický? Tak idú do obranných mechanizmov. To znamená, že začnú útočiť, alebo sa začnú hneď brániť. Ak by som pracoval nad tým, akú formu používam pri odovzdávaní obsahu, mohol by som ušetriť seba, svoju rodinu, svojich blízkych, svojich priateľov, mnohých konfliktov, ktoré nikdy neprídu do žiadneho zmierenia. Čiže prostriedok, ktorý mám použiť, má byť prostriedkom, ktorý buduje a nie, ktorý ma ešte viacej vzdialuje od seba či od druhých. Samozrejme, Boh je milosrdný. Ak nefungujú naše prostriedky, to Pán potom do našich životných situácií vstupuje. Tak, jak vstúpil do situácie svätého Františka. On totižto po tej mešťackej vojne vstúpil do ďalšej vojny, lebo krátko na to, keď mal zhruba nejakých 20 rokov, vypukla vojna medzi mestami Assisi a Perugou. On vstúpil do tej vojny, pretože veľa šlachticov z Assisi, proti ktorým bojovali, sa skrylo v Perugi, lenže oni tú vojnu prehrali. Dostal sa do zajatia, bol tam rok, až nakoniec ho musel vykúpiť svoj otec. Čiže ako keby stále sa vracal a bol zaciklený v tých ranách minulosti a prišla choroba. Keď sa z toho dostal, tak o 2 roky neskôr, myslím, že sa volal Gutier, tiež jeden šlachtic,
ktorý mal záujem o Sicíliu, chcel vstúpiť do jeho vojska, ale na ceste za ním v Spolete, to je miesto, ktoré síce my nenavštívime, ale možno na ďalšej púti nejakej, tak tam mal mystické zážitky, kde vnímal, že sa má vrátiť do Asisi a že toto nie je cesta, ktorú mu dal Pán, a znovu ochorel. Boh zoslal na neho utrpenie, zoslal na neho chorobu, zoslal na neho bolesť. Ak nefungujú ľudské prostriedky, tak potom sa musíme zamyslieť nad tým, alebo ak nechcem meniť prostriedky, ktoré na získanie svojich cieľov, ktoré sú nesprávne a nemením ich, nepracujem na sebe, to vtedy Pán mi pomáha práve vecami, ktoré sa dejú okolo mňa. Čiže zamysleť sa nad tým, že prečo sa dejú veci v mojom živote, ktoré sa dejú, je veľmi kľúčová vec, pretože čokoľvek sa deje v našom živote, akékoľvek utrpenie, a v poslednej dobe tiež sám viem, o čom hovorím, to nie je vec toho, že Boh chce zničiť môj život. Ja nemusím rozumieť hneď utrpeniu a možno mu neporozumiem nikdy. Nebudeme rozumieť bolesti. Ale zamysleť sa nad tým, prečo Pán zosiela túto situáciu, je veľmi kľúčové. Lebo vždy tie veci chce urobiť, alebo dáva nám ich kvôli čomu? Aby nás posúval. Nie, aby nás ničil. Nie, aby nás hejtoval. Nie, aby nás zastavil. Nie, aby nás udupal. Nie, aby nás ponížil. Nie, aby nás ohovoril či osočil. Boh toto nerobí. Boh neponižuje človeka a nestavia sa nad neho, aj keď je nad ním. Ale prichádza z nemu s milosrdenstvom a láskou. Tak ako Samaritán, ktorý prišiel k tomu zranenému na ceste do Jericha. Oblieka ho, umýva mu rany, dáva mu kráľovský peniaz, pečať Otca, Syna a Ducha Svätého. Dáva ho do starostlivosti druhých a prejavuje mu lásku a skláňa sa nad upadnutým človekom, nad doráňaným človekom. Skláňa sa nado mnou. Ak Pán zosiela rôzne veci v mojom živote, robí to preto, aby môj život posúval ďalej. Čiže ďalšia otázka je, že či vnímam utrpenie, či sa modlím za jeho prijatie, či vidím konkrétny zmysel v konkrétnych prípadoch utrpenia a bolesti, ktoré Pán zosiela do môjho života. Chcel som sa zamyslieť ešte nad ďalšími vecami, ale bolo by to na príliš dlho. Už teraz to je 20 minút. Tak aby som tie ďalšie otázky možno nechal na budúce a možno, že keď k ním prídeme v dnešných skupinkách, tak tam sa nad nimi môžeme zamyslieť. Lebo ešte je otázka, ako znášam neprijatie od druhých a či som niečo konkrétne zažil v tomto smere v poslednom čase. Veľmi krátke vysvetlenie, hovorím to kvôli tomu, lebo František paradoxne nezažil prenasledovanie od cudzích. On išiel k moslimom, dostal sa pred sultána, zajali ich, vedel, že mu hrozí smrť. On mu chcel zvestovať Krista. Sultán bol tak ohromený jeho osobnosťou a jeho modlitbou, že povedal, že jeho viera je tak krásna, že by ju hneď prijal. Ale ak by ju prijal, zobral by on a aj František. Tak vlastne nekonvertoval, ale nezažil neprijatie od nepriateľov, ktorých takto mnohí vnímali. Od koho zažil neprijatie? Od vlastných. Keď sa vrátil do svojej rehole, ktorá sa rozšírila na 5000 bratov, kto ho prenasledoval? Cudzí? Tí najbližší. Ľudia v cirkvi, veriaci, bratia. A to je najbolestnejšie. A my vieme, že tento svetec sa stáva svätým nielen tým, že je odstranený od bolesti, že všetko radostne znáša, nad všetkým sa usmieva, tak ako ho vykresľujú mnohé obrazy. Veď on trpel reálne, ale svoje utrpenie prijímal s Kristom. Preto aj na jeho tele potom prichádzajú rany, stigmy, na mieste, na ktorom za chvíľočku budeme v Laverne, v tom najhlbšom a najmystickejšom mieste, v ktorom sa kedykoľvek ocitol. Už som bol na mnohých miestach. Miesto, kde sa stretáva utrpenie, kde sa stretáva Boh s človekom, kde Pán ma chce naučiť utrpeniu, ako učil znášať a príjmať utrpenie aj Františka. Preto mal silu, lebo sa zjednocoval s Kristom. František nebol obyčajne jednoduchý človek. Bol to človek pokáňa. To znamená, že človek,
ktorý chcel meniť svoj život. Nechcel ho meniť sám, ale chcel ho meniť s Kristom. A preto ja som aj rád, že máme tieto naše stretnutia, že sme spolu, že si môžeme ako bratia pomáhať, lebo to, čo nám chce dať Pán, to je nádej. Aj keby som videl vo svojom živote že veľmi veľa vecí, ktoré nezvládam, cez ktoré neviem prejsť, ktoré nemám uchopené. Boh mi hovorí, že je cesta pracovať na sebe, že sú bratia, ktorí mi môžu pomôcť, ak sú úprimní ku mne, ak mi dávajú spätnú väzbu správnym spôsobom. Že je modlitba, že milosť Ducha Svätého, že ja sa môžem meniť, že môj život môže byť plnohodnotný, že nech by som zistil akúkoľvek slabosť, akýkoľvek hriech na svojom živote, Pán mi hovorí, že je cesta. No a preto vlastne sme tu a preto aj prosím dnes svätého Františka, aby nám pomohol kráčať tou cestou, ktorou kráčal on v šlapách Krista, aby sme sa nezlakli prekážok, ktoré sú v našom živote, aby sme ich videli, demaskovali, odkrývali a prosili Pána o milosť vlastne v ceste prekážky prejsť a v nich potom aj rásť.